Jsou to už 2 roky. A teraz čakáte dieťa? Ja som už aj premýšľala, že si to tam zobrať. To asi nechceš počuť. Nie, nevadí. Necítila som sa na to. Som ešte mladá, ale Jakub vedel, že raz budeme chcieť dieťa. A tak mi povedal, že prečo nie. Sľúbil mi, že ak si to nechám, tak jej to hneď povie a ich vysťahuje aj so synom. A my budeme žiť v krásnom veľkom dome. No a... Prečo si to urobila? Ja som sa vyjadrila jasne, Jakub. Ja si to dieťa nechám, keď sa s ňou rozídeš. A ja som ti povedal, že potrebujem čas. Čas. Ako si to mohla urobiť? Bez času toho... si mal dosť, Jakub. Teraz je to už úplne jedno. Chápeš, je to už preč? Tak už jej to konečne povieš, alebo ako nie? Si mohla? Povieš jej to? Nie. Ešte nie. A vieš čo? Možno to takto bude lepšie. Už na mne nečakaj. S Bohom.